predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politických strán Smer, sociálna demokracia a Za ľudí. Vo voľbách do Národnej rady sa o poslanecký mandát uchádza Richard Raši. Kandiduje za stranu Smer sociálna demokracia z miesta číslo 4 na kandidačnej listine. Má 48 rokov, žije v Košiciach. V súčasnosti je podpredsedom vlády pre investície a informatizáciu. Jana Žitňanská sa o funkciu poslankyne parlamentu uchádza na kandidačnej listine strany Za ľudí, na ktorej má číslo 4. V tejto strane zároveň zastáva funkciu podpredsedničky. Má 45 rokov a žije v Bratislave. V minulosti pôsobila ako europoslankyňa. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. A v štúdiu už vítam Janu Žitňanskú zo strany Za ľudí. Pekný večer. Dobrý večer. A Richarda Rašiho zo Smeru SD. Pekný večer aj vám. Príjemný večer, prajem. Na úvod, technická informácia. Máte k dispozícii 10 minút čistého času a poprosím vás, aby ste teda nespomínali preferencie politických strán, pretože už máme moratórium na predvolené prieskumy, aby ste si na to dali pozor. Pani Žitňanská, začnem u vás. Ste bývalá europoslankyňa, pôsobili ste ako podpredsednička výboru pre práva žien a rodovú rovnosť a členka výboru pre zamestnanosť a sociálne veci. Čo sa vám podarilo dosiahnuť, čo ste urobili pre Slovensko? Ďakujem veľmi pekne za otázku. Skôr ako na ňu odpoviem, tak by som chcela veľmi oceniť, že táto diskusia, debata ide tlmočená aj do posunkového jazyka a chcela by som teda tiež aj povedať, že vzhľadom k tomu, že sa venujem dlhodobo tejto oblasti pomoci zdravotne postihnutým, tak aj naša strana pripravila program pretlmočený do easy read, to znamená do ľahkočitateľnej formy pre ľudí s mentálnym postihnutím alebo pre tých, ktorí majú problémy čítať s porozumením, a takisto máme program aj v brajlovom písme. A takisto pripravujeme aj video nášho programu, ktorý je naposunkovaný do slovenského posunkového jazyka, pretože som presvedčená, že aj ľudia so zdravotným postihnutím by mali mať prístup k informáciám. A teraz k vašej otázke. Ako iste viete, výbor pre práva žien je nelegislatívny, čiže tam sme sa viacej zaoberali rôznymi iniciatívnymi správami, kde sme upozorňovali napríklad aj na situáciu neformálnych opatrovateľiek, takisto na práva žien. A pre mňa vždy bolo podstatne dôležitejšie hovoriť o tom, ako pomôcť ženám získať nejaké pozície, ale nie cez kvóty. Lebo veľakrát v tom Európskom parlamente proste zaznieva, že treba zaviesť kvóty a všetko sa vyrieši. Podľa mňa treba ísť dobrým príkladom, treba vytvárať podmienky, aby ženy mohli pracovať, aby boli škôlky, aby sa aj manželi alebo partneri podielali na výchove a vlastne takýmto spôsobom docieliť, aby tá žena mohla sa aj realizovať. Pokiaľ ide o výbor pre zamestnanosť, tak tam som mala na starosti jednu veľmi zaujímavú správu, ktorá hovorila práve o tom, akým spôsobom dopomôcť ľuďom, ktorí sú dlhodobo chorí alebo po dlhodobej PNK alebo po úraze vrátiť sa späť do práce. Pretože máme množstvo ľudí, vďaka vyspelej medicíne, ktorí napriek tomu, že prekonajú nejaké ochorenie alebo nejaký úraz, tak majú chuť sa vrátiť naspäť do práce. A vlastne spoločne aj tu na Slovensku sme diskutovali nakoniec aj so zástupcami Ministerstva práce a sociálnych vecí, ale aj rôznymi pacientskými organizáciami. Dali sme dokopy istý súbor opatrení, ktoré vlastne by sme mohli ako členské štáty priniesť. A ja veľmi rada budem o tých konkrétnostiach potom hovoriť aj neskôr, neviem, či je teraz priestor. Aby ste si šetrili čas, áno. Ešte druhá otázka. Boli ste podpredsedničkou strán KDH Nová, od minulého roka ste podpredsedničkou strany Za ľudí. Akú istotu majú voliči, že v tejto strane zostanete? Viete čo, stále som to ja, stále presadzujem túto tému, čiže ja by som ako túto otázku nejako sa nebala, že či zostanem, nezostanem, som to stále ja. Čiže aj keď prestúpite do inej strany, je to podľa vás poriadku? Neplánujem prestúpiť do inej strany a voliči vedia, že stále som to ja, poznajú ma, takže vedia. Pán Raši, ako neúspešný kandidát na župana Košického samosprávneho kraja ste napadli výsledok župných volieb z roku 2017. V prípade, že neúspejete teraz v parlamentných voľbách, budete dôverovať výsledku volieb? Samozrejme, pani redaktorka, ide o dve neporovnateľné situácie a malo to jeden veľký význam, že zistili sa možno mnohé otázniky, ktoré sa pri nových voľbách odstránia práve preto, aby sa nestalo, že v niektorých obciach budú výsledky úplne iné, bude veľký počet neplatných hlasov a aspoň sa verím, že sa odstránia akékoľvek pochybnosti o manipulácii volie, pretože voľby majú byť férové a majú naozaj v nich vyhrať tí, ktorí majú najviac hlasov. A musím naviazať na pani podpredsedničku strany, lebo to sme sa nedohodli, ale
A ja oceňujem nielen to, že máme tu teda preklad do posunkovej reči, ale aj náš úrad myslí na ľudí, ktorí sú zdravotne postihnutí a tiež pripravujeme aj webové stránky pre bežných užívateľov, ktorí sú slabozraky aj s výraznými formami postihnutia, aby sa vedeli veľmi jednoducho k ním dostať a vedeli si ich prečítať, pretože to je forma, aby každý mal prístup k informáciám v rovnakej miere. Tú smernicu za ňu som hlasovala, čiže ďakujem, že ju implementujete. Tak. No výborne, že na niečom sa teda zhodnete, to tu máme málo kedy. Poďme na takú všeobecnú otázku. V stručnosti skúste povedať, aké sú tie najväčšie problémy Slovenska, na ktoré by ste sa možno aj vy chceli zamerať. Naozaj v stručnosti, aby si voliči urobili obraz o tom, či sa stotožňujú s vašim videním Slovenska. Pre mňa tá najdôležitejšia otázka alebo ten problém je naozaj situácia ľudí so zdravotným postihnutím a ich rodín. Naozaj ten stav, v ktorom oni žijú, tie problémy, s ktorými oni zápasia dennodenne, sú také, že mnohí z nás si to aj nevedia predstaviť. Mňa pred pol rokom kontaktovala mama jedného dievčaťa ťažko zdravotne postihnutého. Skúste ktoré... v stručnosti vymenovať, aby ste... Ja by chcem uviesť ako konkrétny príklad, aby bolo zrejme, že vlastne aká tá situácia je vážna. Toto dievča potrebovalo ošetrenie chrupu v celkovej narkóze, alebo má ťažké zdravotné postihnutie. A dostala termín, mala akutnú bolesť a dostala termín o 7 mesiacov u zubára. Mne sa zdá, že toto je situácia, ktorá je neprípustná. Proste v dnešnej dobe, 21. storočí, o to viac, že sa tu hovorí, že je tu nejaký sociálny štát. Naozaj je tu veľká skupina ľudí, ktorá proste žije na hranici chudoby, ktorá zápasí s úradmi, ktorá nevie, kde má začať, keď sa narodí dieťa so zdravotným postihnutím. Tí rodičia nevedia, na čo majú nárok, proste musia chodiť sami si zháňať informácie, zápasiť s tými úradmi. Veľakrát sa musia súdiť so štátom o nejaké kompenzačné príspevky a myslím si, že ten štát by mal byť ten, ktorý práve že podá tú pomocnú ruku takejto rodine, ktorý proste im povie, na čo majú nárok, ktorý bude sprevádzať tú rodinu a nielen toho ťažko zdravotne postihnutého, ale aj tých rodín, ktorí sa... Veľmi rada miniem na túto ešte tému, pretože iba dopoviem, že proste pre mňa je úplne kľúčové, aby aj rodiny, ktoré sa starajú o svojich ťažko zdravotne postihnutých, cítili tú oporu, aby mali možnosť si oddychnúť, aby mali možnosť ísť na rekreáciu. Sú tu nejaké rekreačné poukazy pre ľudí. Ak niekto si zaslúži rekreačný poukaz, tak sú to práve títo rodičia, ktorí sa 24 hodín denne starajú o svoje deti. Budeme sa rozprávať o tej téme. Pán Raši, vaše videnie? No, v prvom rade ten dôsledok toho, čo pani Žitňanská hovorila, je bezbrehá privatizácia zdravotníctva, ktorá sa stala za Dzurindovej vlády, ktorej súčasťou bolo aj vaše KDH. Naozaj doteraz znášame dôsledky, pretože systém, ktorý má byť usporiadaný a riadený a regulovaný štátom, bol pustený do súkromných rúk. A čo sa týka tých najdôležitejších oblastí, samozrejme tá prioritná oblasť stále bola a bude sociálny štát, ochrana tých najzraniteľnejších detí, dôchodcov, postihnutých ľudí. To je téma, ktorá je našej strane vlastná. Budeme v nej pokračovať. Druhou mimoriadne dôležitou témou je bezpečnosť. A napriek tomu, že momentálne patríme medzi 25 najbezpečnejších krajín na svete, nemusí to byť tak. Vidíte, že problémy z hľadiska migrácie sa dejú v Turecku. Je tam 3,5 milióna ľudí. Sú problémy na politickej scéne. Pokiaľ sa dojde ku konfliktu s Tureckom, môže sa stať, že migrácia bude znova veľkou témou Slovenska a veľkým problémom. Potom je to samozrejme práca a čo najnižšia nezamestnanosť. Slovensko má rekordne nízku nezamestnanosť, menej ako 5%, čo tu dlhodobo nebolo. A takou zvláštnou témou pre mňa veľmi blízko je regionálny rozvoj a podpora aj tých najzaostalejších miest a obcí, pretože máme pripravený špeciálny program, ktorého výsledkom je vytváranie pracovných miest v regiónoch práve preto, aby sa nám rodiny nedelili a aby nám nemuseli odchádzať jeden alebo obaja rodičia za prácou mimo svojho domova. No a samozrejme, potom sú to oblasti, ktoré musia byť prioritou pre každú vládu, či zdravotníctvo alebo školstvo. Pán Raši, vy ako vicepremiér pre investície a informatizáciu ste na najväčšej konferencii o IT vo verejnej správe na Slovensku povedali, že úspešne bojujeme proti byrokracii. Budem vás citovať, podarilo sa nám odstrániť papierový výpis obchodného a živnostníckeho registra z listu vlastníctva, registra trestov. Od 1. septembra zmizli aj ďalšie výpisy, napríklad papierové potvrdenie o návšteve školy. Považujete to za dostatočné, keď v dnešnej dobe napríklad, ak si chce niekto zmeniť korešpondenčnú adresu, stále musí naskenovať ten dokument a posielať to e-mailom. Naozaj niektoré procesy sú ešte veľmi zložité. No, musím vás opraviť, nemusí. V súčasnosti zmena trvalého pobytu, prihlásenie auta. Nie všade to tak funguje. Ešte raz, všade to už tak funguje,
A ten, no z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že nie. Ten, kto chce sa prihlásiť, vie. Možno, že stránka nebola pre vás tak užívateľsky príjemná, aby ste to tam hneď našli, ale to bol len začiatok, ktorý som spomenul, pretože odkedy táto konferencia prebehla, prišli ďalšie odstránenia výpisov a dokonca táto vláda už schválila zákon, kde v budúcom roku nebudú po jeho vstúpení do platnosti, nebudú musieť nosiť rodičia rodný list, sobášny list, úmrtný list. Nebudú musieť nosiť podnikatelia, ktorí sa zúčastňujú verejných zákazok, potvrdenia, ktoré teraz nosiť musia. A výsledkom čoho bude, že pokiaľ nepôjde o špeciálne súťaže, tak podnikateľ nebude musieť predložiť žiadne potvrdenie. A aby som povedal aj v číslach z hľadiska rodných listov alebo potvrdenie o návšteve školy, ide o položky, ktoré sa dávajú naozaj vo viac ako milióne kusov ročne. Čiže tá byrokracia, ktorá sa dlho rozbiehala, teraz reálne nastúpila a treba si uvedomiť, že nejde iba o technické riešenia, aby si to daný úradník vedel danú informáciu o vás zistiť sám. Ide aj o to, že pri prvom zákone sme museli zmeniť 160 zákonov, pri druhom viac ako 70 zákonov, ale zvládli sme to a to, že nebudeme robiť z ľudí poštárov, sa začína stávať realitou. Pani Žitňanská, vy chcete teda systémovo zmeniť prístup štátu chorým osobám, ako ste to už naznačili, pretože dnes už naozaj trpí zdravotným postihnutím takmer každý desiatý človek na Slovensku. To sú naozaj veľmi zlé štatistiky. Chcete posilniť sieť povinnej integrovanej starostlivosti pre deti so zdravotným postihnutím? Čo si máme pod tým predstaviť? Skôr ako odpoviem na otázku, ja by som zareagovala len teda na to, čo hovoril pán Raši o tom, že za ten stav zdravotníctva môže nejaká Dzurindová vláda. Samozrejme, že ja chápem, že je politická diskusia a predvolebná kampaň, ale tak povedzme si pravdu, ako to je. Všetky tie privatizácie alebo aj nákupy CT-čiek a tak ďalej prebiehali aj za vašich vlád. A teraz IFP vydalo správu o tom, že 500 miliónov ročne nám zdravotníctva len tak vyfučí von. Čiže ja si myslím, že veľký podiel na tom, v akom stave je to zdravotníctvo, nesie aj strana Smer. A pokiaľ ide o nezamestnanosť, z vlastnej skúsenosti viem, lebo sa na mňa obracajú mnohí ľudia práve aj so zdravotným postihnutím, ktorými sú ponúkané rôzne pozície, ktoré nemôžu zastávať vzhľadom na svoje zdravotné postihnutie. Následne sú vyradení z tej evidencie, čiže áno, klesá nám počet nezamestnaných, to neznamená, že tí ľudia si nachádzajú prácu. A teraz k vašej otázke. Je úplne kľúčové, aby v prípade, že teda sa narodí dieťa so zdravotným postihnutím, alebo aj počas života v dôsledku úrazu alebo choroby sa vyskytne zdravotné postihnutie, aby vlastne existovalo centrum včasnej intervencie, ktoré hneď sa chopí tej rodiny. Mne sa veľmi páči model, ktorý je vo Francúzsku, ktorý vlastne takúto rodinu potom sprevádza nejaký ten čas a snaží sa nakresliť tú ďalšiu životnú cestu pre to dieťatko alebo aj pre toho dospelého. Vlastne aký typ vzdelania môže mať, aký typ rehabilitácie, ako ďalej sa uplatniť v živote, pretože aj mnohí ľudia so zdravotným postihnutím proste napriek zdravotnému postihnutiu majú obrovské zručnosti a schopnosti a je škoda, že vlastne nemôžu sa uplatniť na otvorenom trhu práce. Jedna vec je ale včasná pomoc, druhá vec je, že tento problém súvisí s tým, čo sa týka integrácie detí so zdravotným postihnutím, nedostatok asistentov. Áno. A to je tiež vyriešiť. Veľká téma. To je veľká téma. Ja túto tému riešim už niekoľko rokov. V 2013 roku sa mi podarilo, tedy bol ministrom financí pán Kažimír. A vtedy sme potrebovali nejaké 4 milióny na dofinancovanie tých žiadostí, ktoré boli podané na asistentov učiteľa. Vtedy minister Kažimír bol ústretový, tieto 4 milióny uvoľnil navyše, čiže vtedy sme mali pokrytý ten počet, ktorý bol potrebný. Žiaľ, deti pribúda s rôznymi špecifickými potrebami. Dnes si je uspokojených tých žiadostí len na 48%, to znamená, že viac ako polovica tých detí nemá asistenta učiteľa. Čiže my potrebujeme dofinancovať a nie cez eurofondy tieto posty, pretože to sú úplne tie kľúčové a základné veci, ktoré štát musí naplňať. Eurofondy by mali ísť naozaj na nejaké inovácie, proste pilotné projekty, niečo, nejaká pridaná hodnota, ale nie na veci, ktoré si má plniť štát zo zákona. Pán Raši, vy ste bývalý minister zdravotníctva a lekár, čiže otázka pre vás, čo sa týka programu strany Smer, napriek tomu, že sú tam len 3 body, pretože 2 už teda schválila vláda, uvidíme, ako to v parlamente dopadne. Naozaj by ste súhlasili s tým opatrením, že lekár, ktorý neodpracuje na Slovensku aspoň tých 10 rokov, by mal platiť za štúdium, Smer to vyčíslil na nejakých 55 000 eur? Prvá dôležitá informácia je, že štúdium u nás na lekárskej fakulte aj v ostatných školách ostáva bezplatné. A tá téma vznikla preto, lebo nám chýba viac ako 3000 lekárov, ďalších 2000 je v dôchodkovom veku. A tá požiadavka, ktorá prišla z regiónov, to nebolo vymyslené nejakým politikom, bola jednoduchá. Naši občania, naše mami, naši starí rodičia, aj
naši aj ľudia, ktorí majú deti, chcú, aby naši kvalitní slovenskí lekári ich liečili tu, pretože to, že ich vychováme, na to sa skladáme všetci. Tých štúdium predsa platí štát a ľudia v regiónoch nepovažujú za férové, aby sa naši mladí lekári, ktorí vyštudujú za peniaze všetkých ľudí, išli starať o starých, bohatých dôchodcov do Rakúska alebo Nemecka. To opatrenie je ideá, ktorá sa dá rozpracovať. Samozrejme, človek, ktorý bude chcieť ísť do zahraničia na stáž a potom svoje skúsenosti po nejakom čase bude chcieť vrácať späť, je to úplne iná situácia. Ale ide o to, keď máme tak kvalitných lekárov, že sa o nich doslova do písmena v zahraničí bijú, bolo by férové, aby čas splatili aj svojmu štátu a svojim rodičom a svojim deťom. Keď máme tak kvalitných lekárov, nebol by na mieste ich radšej lepšie zaplatiť? Pretože napríklad dekan lekárskej fakulty Univerzity Komenského povedal, že to bude mať úplne opačný efekt, že ešte viac teda medikov bude odchádzať do zahraničia. No, nie je to úplne tak, ako ste povedali, ale otázka bola dobrá, pretože lekárske povolanie je jediné, ktoré má tzv. Platový automat. To znamená, že po nadobudnutí kvalifikácie, ale aj každý rok sa platy našich lekárov, ale aj sestier zvyšujú. Čiže opatrenia sú urobené. Druhým opatrením je to, že štát vie prispieť na špecializáciu lekárov v odboroch, ktoré mu chýbajú, teda vie im kompenzovať náklady, ktoré majú, kým svoje vzdelanie dosiahnu. Ďalším opatrením je, že sa podporia aj lekárske fakulty finančne tak, aby mohli prijať viacej našich študentov. A myslím si, že vďaka všetkým týmto opatreniam postupne dosiahneme stav lekárov, ale aj zdravotných sestier, ktoré na Slovensku naozaj potrebujeme. Lebo analytici, hneď pani Žitňanská, ešte štatistiku, analytici z Inštitútu zdravotnej politiky predpokladajú, že o 5 rokov, a to v optimistickom scenárii, bude chýbať takmer 18% lekárov a 15% sestier. Čiže treba sa zamerať aj na sestry. Ako chcete toto vyriešiť? Na sestry, a myslím si, že aj to je odpoveď na vašu prvú otázku. Keď nám má chýbať toľko lekárov a sestier, tak asi niečo musíme urobiť. A keď štát platí ich výborné vzdelanie, asi by bolo férové, aby sa aj o našich pacientov niekto postaral. A takisto aj pre sestry, takisto aj pre sestry sú robené opatrenia. Sú to rozličné vzdelávacie alebo štipendijné programy práve preto, aby tu sestry ostali. A je to aj zvyšovanie platov, ktoré je takisto stabilizačným prvkom. Pani Žitňanská? Ja by som chcela v krátkosti zareagovať. Mne príde tento návrh, nehnevajte sa, úplne že absurdný. A teda dokonca aj niektorí hovoria, že protizákonný. A my máme množstvo aj ľudí, ktorí študujú alebo študentov sociálnej práce. Chýbajú nám opatrovateľky. To aj ich budeme trestať za to, aj keď odídu? Napríklad? Alebo proste mne to naozaj príde nesystémové, protizákonné. Je to strašenie tých mladých ľudí. Namiesto toho, aby sme vytvárali podmienky, kvalitné podmienky, aby tie nemocnice neboli plesnivé, lebo nejde ani o tie platy. Mne mnohí lekári mladí hovoria, že tie platy u nás nie sú až také nízke, že vlastne ako dokázali by s tým žiť, ale to prostredie ich demotivuje. Čiže skúsme naozaj sa postaviť k tým nemocniciam tak, že budeme do nich investovať a takisto, že sa ponúknú nejaké motivačné iné prvky tým lekárom a zdravotným sestram, aby neodchádzali a rovnako aj tým opatrovateľkám. Máme obrovský problém a na toto ako keby vláda zabudala, že máme tu starnúcu generáciu, máme tu množstvo ľudí so zdravotným postihnutím a nemá sa o nich kto starať. No, musím zareagovať, pretože pani Žitňanská, ste boli asi dlho v Bruseli a neviete, čo sa tu všetko urobilo, pretože za posledné roky sú tu najmasívnejšie investície do zdravotníctva. Vybudovala sa nová nemocnica, dávajú sa stovky miliónov na rekonštrukciu pavilónov, na budovanie nových pavilónov, teda aj na zlepšenie prostredia. A takisto sú tu, ako som už spomínal, mnohé stabilizačné programy, takže naozaj predseda vlády to niekoľkokrát hovoril, toto je obdobie najmasívnejších investícií, aby sa dohobehol celý investičný dlh. V Bruseli som teda bola, ale ja som pravidelne bola aj na Slovensku, pretože ja som povedala, že zo Slovenska neodchádzam. A len tá kniha, ktorú poslali študenti pánovi premiérovi, ktorá zachytávala tie plesne v nemocniciach, myslím si, že hovorí za všetko. A takisto aj ten stav zdravotníctva. Ja som včera bola v Revúce, kde mi hovorili ľudia, že oni keď chcú ísť do nemocnice, tak naozaj o 4. ráno musia vstať, ísť si počas senku. Proste to zdravotníctvo kolabuje. Je to jeden obrovský problém, ktorý sa tu nerieši. Revúce nie je štátna nemocnica. A privatizáciu ste dovolili. Ja som nič nedovolila. Vaša, a za stav zdravotníctva, za stav zdravotníctva, akom je dnes, je zodpovedná strana Smer. Nehnevajte sa. Tento ste pustili do zdravotníctva vy a tu je dôsledok. A je to pravda. Boli ste tam, hlasovali ste za to. Je to tak. Ja som hlasovala za vstup Penty. Celé KDH. Ale prosím vás. Celé KDH hlasovalo za privatizáciu zdravotníctva. Jasné. Dobre, ale pán Raši, Smer je niekoľko rokov, 12 rokov vo vláde, teda pri moci, takže mohol s tým niečo robiť. A sme aj urobili. Dali sme
zákon o zákaze zisku a práve opozícia zase za účasti KDH, kde bola pani Žitňanská, to napadla na ústavnom súde. Však tu sa systematicky bojuje preto, aby sa dalo pomáhať pacientovi zo strany opozície. Pani Žitňanská, prejdeme ešte na tie sociálne opatrenia, ktoré navrhujete. Napríklad chcete zvýšiť podporu profesionálnych a náhradných rodičov, ktorí sa budú starať o deti so zdravotným postihnutím, ako lepším ohodnotením? Viete čo, ono je to jednak lepším ohodnotením, ale takisto to, čo nám chýba aj pri náhradných rodičoch, ale aj pri neformálnych opatrovateľoch, je taká tá supervízia, aby vlastne oni vedeli, akým spôsobom sa starať o tieto ťažko zdravotne postihnuté deti. Pretože veľakrát naozaj dostanú možno nejaký rýchlokurs alebo zo pár rád, ale vlastne celým tým procesom potom ako keby, že sú odkázaní ísť sami. A preto je nesmierne dôležité, aby proste tu bol nejaký odborný tím, ktorý nielen na úvod im povie, že tak tu máte nejaké kompenzačné pomôcky, ale potom aj sleduje, že akým spôsobom sa využívajú. Takisto títo rodičia potrebujú psychologickú podporu. Oni veľakrát naozaj melú z posledného a to v tomto štát tiež zlyháva, že vlastne necháva tých ľudí úplne na pospas. Zaujalo ma aj, že teda chcete úpravu financovania úkonov so zdravotne postihnutým pacientom tak, aby sa lekár mohol takémuto pacientovi plnohodnotnejšie venovať. Ako? A viete čo, ono už trošku došlo k takému navýšeniu, lebo na tejto téme sme dlhodobo pracovali aj s rôznymi združeniami občianskými, ale stále ešte z toho, čo počúvam, to nie je dostatočné. Ide o to, že keď máte napríklad dieťa s autizmom alebo s nejakým mentálnym postihnutím, tak naozaj tá komunikácia s ním je ťažšia. A treba viacej času, aby ten lekár mohol sa mu venovať, aby mu mohol vysvetliť a musí byť za to on zaplatený. Nemôže byť zaplatený za takéhoto pacienta rovnakým spôsobom ako za pacienta, ktorého dokáže vybaviť v priebehu pár minút. Pán Raši, vy ste tu argumentovali tým, že Smer teda rieši problémy a dlhodobo sa robí na rôznych sociálnych opatreniach. Teraz tu máme príklad toho, ako pár týždňov pred voľbami, teda chce vláda ešte prijať opatrenia, ktoré nás majú zadlžiť a je otázne, kde na ne vezmeme peniaze. Dnes sa teda otvorila mimoriadna schôdza. Uvidíme, či poslanci aj budú hlasovať o týchto návrhoch, keďže skupina opozičných poslancov zablokovala to rokovanie. Ale príde vám to zodpovedné takto narýchlo pred voľbami? No príde mi nezodpovedné, čo robia opoziční poslanci. Je to hanba, keď blokujú rokovanie schôdze Národnej rady, blokujú vystupovanie zástupcov ľudí, ktorí boli zvolení, ktorí chcú jediné zvýšiť dôchodky dôchodcom, dať 13. dôchodok a pomôcť rodinám, matkám s tým, aby mali vyšší prídavok na dieťa. A chcem povedať, že pokiaľ je trestný čin to, pretože dokonca niektorí opoziční politici dali trestné oznámenie na členov vlády, tak pokiaľ je trestným činom to, že chceme finančne pomôcť dôchodcom, rodinám s deťmi, matkám, samoživiteľkám, tak tu prehlasujem, že sa nechám za tento trestný čin rád zavrieť. Ale naozaj, je podľa vás zodpovedný argument, že niečo takéto prijímate kvôli tomu, že nedôverujete budúcej vláde? Ale vláda pracuje a takisto aj poslanci majú pracovať do posledného dňa a po voľbách budeme pracovať takisto. Však náš mandát nekončí voľbami. My budeme pracovať a ja verím, že budeme pod vedením Petra Pellegriniho, mimochodom ktorého chce za premiéra najviac ľudí, pracovať ďalšie 4 roky. My nekončíme s prácou voľbami. My pracujeme ďalej a toto je jedna zo súčasti ako pomôcť dôchodcom a rodinám, ktoré majú deti. Môžem zareagovať? Je to jeden zo spôsobov, ako si kúpiť tých voličov. Mali ste 12 rokov na to, aby ste pomohli seniorom, aby ste pomohli rodinám a robíte to teraz naozaj krátko pred voľbami. Dokonca aj váš pán premiér pred nejakým časom hovoril, keď ešte mali rôzni poslanci z iných klubov rôzne návrhy, tak hovoril, že sú to také tie predvolebné kortešačky. Ako toto, čo sa deje, proste sekera za 800 miliónov a my nehovoríme, že netreba pomáhať. My nehovoríme, že netreba zvyšovať dôchodky alebo rodinné prídavky. Proste to, čo tvrdíme, je, že spôsob, akým to robíte, je perfidný. Pani poslankyňa, nehovorte. Nie som poslankyňa zatiaľ. Robte, boli ste poslankyňa Európskeho parlamentu, nehovorte, robte. Nenaštudovali ste si to, čo sa tu urobilo. Zastropovanie veku do dôchodku, vlaky zadarmo, zvýšenie minimálnej mzdy, zvýšenie opatrovateľského príspevku, zvýšenie príspevku na sociálne siete, na sociálne služby. A je to úplne prirodzený proces. Vianočný príspevok sa transformoval do plnohodnotného 13. dôchodku a stojím si za to, že je to opatrenie, ktoré malo prísť a verím, že ho vláda dosiahne a dotiahne. Otázne sú napríklad, pani Žitňanská, dovolíte, otázne sú tie prídavky na deti, pretože počas týchto 4 rokov sa zvyšovali len o pár eur, teraz je to o polovicu. Prečo taký náraz zrazu? Prečo sa to nedalo už skôr? Robili sa iné opatrenia, čo sa týka detí. Zvyšovalo sa materská pre matky. Rozhodlo sa, že sa prispieje deťom, ktoré nastupujú do školy. Rozhodlo sa, že sa zvýši rodičovský príspevok pre matky, ktoré pracovali o 150 eur. Čiže toto je jedna zo súčastí
toho, ako pomôcť matkám, teda rodinám s deťmi, ako pomôcť dôchodcom. A je to veľmi správne, je správne, že to prišlo teraz, lebo teraz sa opozícia naozaj môže vyfarbiť a ukázať 2,5 miliónu ľudí. Pán Raši, vy máte 25 sekúnd, pani Žitňanská 40. Pán Raši, ešte skúsme k povolebnej spolupráci. Čo by bola ideálna vláda, v akej by ste chceli byť a ako si to predstavujete? O ideálnej vláde rozhodnú ľudia a ja verím, že sa rozhodnú tak, ako to deklarujú aj teraz, teda že dajú dôveru tomu, koho chcú vidieť za predsedu vlády najviac, a to Petrovi Pellegrinimu, a on zostaví vládu. Máte ešte 15 sekúnd, tak skúste povedať, keby ste sa dostali do parlamentu aj v prípade do vlády, či by ste mali opäť záujem o túto pozíciu, ktorú máte, alebo prípadne o nejakú inú? Moja pozícia je absolútne nepodstatná. Pre mňa je podstatné, aby sme boli schopní vytvoriť vládu a aby na jej čele bol súčasný predseda vlády, akceptovaný európsky politik, ktorý má všetky predpoklady na to, aby Slovensko viedol úspešne ďalej. A to je moja priorita. Moja pozícia v budúcej vláde je úplne nepodstatná a vôbec nejako... Ďakujem, už ste si vyčerpali čas. Pani Žitňanská, opozičné strany veľmi často hovoria o tom, a boli sme to svedkami aj dnes v parlamente, keď teda skupina okolo Miroslava Beblavého priniesla do plena tú tortu ako symbol toho, že sa teda koná nejaká svadba medzi Smerom a SNS. Naozaj je ešte toto téma a nie je skôr podstatné riešiť, či sa demokratické opozičné strany budú vedieť dohodnúť, pretože zatiaľ to tak nevyzerá. Myslím si, že je dôležité, aby ľudia vedeli, že táto hrozba tu je, že Smer je ochotný vstúpiť do vlády z SNS. A už ste si minulý čas, pán Raši. Nedali ste mi šancu. Nie je takáto možnosť. Čiže ak by som mohla ja pokračovať vo svojom čase, čiže táto hrozba tu je. Nie. Videli sme tu aj pri mnohých kľúčových hlasovaniach, aj pri zvolávaní tejto parlamentnej schôdze. A našou ambíciou samozrejme je zostaviť vládu s demokratickými opozičnými stranami. Čím menej ich bude, tým bude lepšie, ale tá situácia podľa prieskumov zatiaľ vyzerá tak, že tých strán bude viac. Voliči rozhodnú, my príjmeme rozhodnutie voličov a budeme sa snažiť tie 4 roky potom naozaj viesť zodpovednú politiku. Tak vám veľmi pekne ďakujem, už ste si vyčerpali čas. Ďakujem za vašu účasť a želám ešte pekný večer. Ďakujem. Pekný večer, z SNS Smer nepôjde nikdy. No, uvidíme skôr ráno. Ďakujem, dovidenia, my ideme do finále.